ci dajcie, a wszystkich do nalady dajcie. Krásny dobrý večer, priatelia, krásny dobrý večer, Stodola Ľubianka. Pozdravujeme aj všetkých televíznych divákov doma pri televíznych obrazovkách. Vítajte vo vašej obľúbenej show Muzikanti, hrajte! Milí priatelia, srdečne vás aj ja pozdravujem. No a som veľmi šťastná, že dnes sme tu takto spoločne všetci, nielen muzikanti, aj ľudia, čo sa tu chcú s nami zabávať. A trošku netradičný úvod, pretože už ste si všimli, že môj kolega Marek a Mirka majú tieto svoje nástroje a veľmi som rada, že ste tu všetci, pretože dnes by sme chceli vytvoriť taký špeciálny narodeninový a meninový spevokol, ale toho hlavného aktéra, kto má dnes teda ten sviatok a meniny, by som chcela pozvať tu k nám, tak nech sa páči, Peťko Kliment, poď veľký k nám. Veľký potles, priatelia. Vítame Peťka. Keďže máme tie meniny aj narodeniny, tak spoločne zaspievame Živion! Živion, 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 Živion! Mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta, Živion! Mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta, a ešte jednu peknú narodeninu by sme zvládli, takže veľa šťastia, zdravia, milý Peťko, ideme na tom. Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milý Peťko. Veľa šťastia, zdravia. Ešte raz. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, milý Peťko. Veľa šťastia, zdravia. Všetko najlepšie nášmu oslávencovi. Takže milý Peťko, nech si zdravý, šťastný, ľúbený, nech ešte mnohokrát sa takto zabávame spoločne tu na Stodole a nielen v Stodole, ale všade na tých krásnych programoch a projektoch, ktoré robíš, takže ale hlavne v plnom zdraví, nech sa stretávame. Veru tak. Ďakujem veľmi pekne, no milé prekvapenie, nečakal som, ale tušil som, lebo tie narodeniny s meninami mávam každý rok takto rovnako, tak... Šipil som. My sme už počuli, že 100 rokov nech žije nám, už publikum spievalo aj navyše, tak tu sme zabudli zaspievať, ale Peťo, len to najkrajšie, čo život môže dať, chceme ti pri tvojich narodeniach zaželať. Nech slza bolesti ti tvár nikdy nezmáča, žiaľ a smutok nech sa ti len chrbtom otáča, nech len šťastie, zdravie, láska a dobrota sú náplňou ďalších rokov tvojho života. Ešte raz všetko najlepšie, mene celého kolektívu TV Casino a mene celej Stodoly Ľubianky, blahoželáme Peťkovi Klimentovi. Všetko najlepšie a milí priatelia, ja verím, že sú tu mnohí, k tomu chce ešte popriať, ale ja si myslím, že by sme mohli taktiež odštartovať prvý pár, ktorý dnes bude účinkovať. Vy kľudne môžete gratulovať Peťkovi a k tomu nám bude hrať a spievať duo Mirka a Ondrej.